Tak ako sa mám v karanténe, mám sa dobre, nie je to nič slávne, ale tak dá sa s tým celkom pekne žiť. Venujem sa tak troška sebe, cvičím, varím, labužím, pozerám si nejaké recepty, čítam si nejaké knižky, takže celkom tak konštruktívne a tak nejak vedomosti som to poňal. Ale tak samozrejme, že sa nájdu chvíľky, keď ležím a kúkam toho. Tak keď varím, sú to naozaj veci, ktoré... Ja si spravím nejaký taký väčší nákup a z toho potom nejak týždeň ťahám a sú to naozaj všetky také jednoduché dostupné veci, či už cestoviny na rôzne spôsoby, x milión druhov cestovín poznáme, od slížov, fettuccine, papardel, fusil a ja neviem čo všetko možné. Dá sa to robiť klasické karbonári, môžeme robiť potom s paradajkovými omáčkami, s krémovými omáčkami, používam kuracie mäsko, morčacie, dokonca aj králiče som teraz jednu dobu robil, takže naozaj zo všetkého, čo máte doma, sa dá krásne variť, urobiť si nejaký dobrý vývar, veľmi dobre si spraviť nejakú polievku na viac dní, takže naozaj tých možností je strašne veľa. Ľudia si robia zásoby, ale ja si myslím, že je to také... Ja tomuto moc nefandím, že nejak strašne si prepchávať doma tie chladničky a tie špajze. Ale čo si spravím zásobu? Ja hlavne mäso. A teraz s tým, že mám celkom tak dbám na tú stravu, tak si nakúpim hodne hydinového mesa, to mi nesmie chýbať. Teda síce dám si ho do mrazáku a postupne vyťahujem. Ale toto asi rýža, nejaká zelenina, hlavne veľa zeleniny, ak je možnosť teda kúpiť, čo nevždy sa stáva, že v tých obchodoch je, ovocie a zelenina. Tak to sú také moje najhlavnejšie zásoby.